Mikuláš prišiel medzi nás. Roztrhla sa v nebi perina, zem nám celú celúčičku bielým perím prikryla. Zvonivý smiech detí ozýva sa všade. To už Mikuláš zvoní na záhrade. Dárkov plný košík naložený má. Kto bol dnes dobrý, voľa čo mu dá. Ja som dnes poslúchal, vraví Jožko ticho. Ja som mame pusu dal, vraví Miško placho. Zuzička riad umila, naozaj je čistý. Ako sniežik bielučký, čo pod nohami sviští. Snehulienka, počúvaj, Mikuláš vraví. Darčeky daj všetkým dnes, myslím, že boli dobrí. Boli, boli, deti kričia a hlavičky natrečajú, čo v tom koši veľkom vidia. Dobrvod v koši veľa bolo, Mikuláš bol štedrý. Deti ho dnes veľa čaká, stihnúť by mal všetky. Švihol s duchom bičíkom, iskrili mu očká. Deťom radosť urobil, tešia sa a pištia.